Hľadáme väčší byt v Martine. Teraz nie sme v Martine, sme u teba, vo Vrútkach. To je nájomný byt vlastne mestský, takže bolo by lepšie niečo svoje mať. Môže to byť aj okolie? Môže byť určite, ak je treba, tak aj to. S priestrannou kuchyňou a miestom pre návštevy. No, čo tá cena? Tak, aby to bolo tak ako v rámci možností pre mňa, tak do tých 140 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.